Tak Paula Milena Torresová, počuli sme zvonenie do posledného kola, 2:39.46. Ona išla teda za 4 minúty 42 sekúnd ten 34. kilometr. Uvidíme, aký bude rozdiel medzi Kimberly Garciou Lenovou, tak myslím, že to je už rozhodujúci rozdiel, viac ako minútu 13. To asi už Garciova nezvládne, ale každopádne musí odrážať ešte možno atak Katarzyny Zdieblo z Polska, ktorá má stratu ďalšej pol minúty. To sa ešte možno dá niečo s tým robiť, ale minúta 15 už asi nie. Here we go, start before Kimberly Garcia Leon of Peru. Right now on second place, she is more than 1 minute behind Torres. There is 1:21. 1:21 je za Torresovou, takže Torresová ešte zvýšila náskok na Garciu Leonovú v tom poslednom kole. Vyzerá to tak, že o víťazke je rozhodnuté. Som zvedavý, aký bude mať Katarzyna Zdieblová, rozdiel na Garciovu. Predtým tam bol takmer polminútový rozdiel. Či to Poľka zníži. Tu máme štartové číslo 5. Here we go, start B5. It's representing Poland, Katarzyna Zdieblo. She is 42 seconds behind Garcia Leon. 42 sekundová strata na Garciu Leonovu. Tak aj tam sa to zväčšilo, Zdieblova spomaluje. Myslím si, že o prvých 3 pozíciách s najväčšou pravdepodobnosťou, ale tam ešte Lírova môže Zdieblovej zobrať ten bronz. Tam je menší rozdiel ako medzi Zdieblovou a Garciovou, medzi tým 2. a 3. miestom. So štartovým číslom 57 už je pomerne blízko pred cieľom priebežná líderka v súťaži žien Paula Milena Torresová z Ekvádoru. Pretekárka, ktorá sa narodila pred 25 rokmi. Momentálne má 24, 17. oktobra je narodená v roku 2000. A Torresová z Ekvádoru dnes mala najlepšie rozvrhnuté sily. Dokázala sa udržať v tej vedúcej skupinke a potom postupne knockoutovať súperky a vygradovať svoje tempo až do záverečných stoviek metrov. Tak pred Brazílčanku Liravou sa dostala Ordonezová z Ekvádora. O 8 sekúnd prišla rýchlejšie do tohto posledného kola. Takže Ordonezová má 2:42.51 a tam je to teda viac ako minútový rozdiel na Zdieblovu. Tak áno, medaily sú rozdané. Vyzerá to tak, že ak sa nič mimoriadne nestane, tak ženy prídu v poradí Torresová, Garciova Leonová a Zdieblová. Zatiaľ, čo mužská súťaž nám priniesla fantastické výkony, slovenský národný rekord, svetový rekord. Ženská súťaž bola zaujímavá zase tými premenami. A je tu víťazka, the winner is Paula Milena Torres from Ecuador. Congratulations. Paula Milena Torres, teda čas 2:44.26, to je čas víťazky a čakáme, či Garcia Leonová bude mať striebro. Mala by prísť zhruba o 1,5 minúty po nej. No a samozrejme pre
Paulu Milenu Torresovu, to je splnený limit na majstrovstvá Season sveta. best 246.59. Representing Poland, the bronze medalist is Katarzyna Zdieblo. Druhé miesto, taktiež v sezónnom rekorde 2.45.59. Silver medalist, also in season best 2:45.59, representing Peru, Kimberly Garcia Leon. A napokon víťazka v osobnom rekorde, národný rekord Ekvádora. And finally, the winner is a national record of Ecuador, 2:44.26, Paula Milena Torres.